Moje zdravie som zverila do rúk pani Adriany zhruba pred 10 mesiacmi. Nebolo mi vtedy veru čo závidieť. Dlhoročný boj s exémom, s trasúcimi sa rukami, rozbitá psychika, chronická únava, chudnutie a tak ďalej. Obdivujem, s akým nasadením sa pani Adriana pustila do boja. Pomaly, postupne a trpezlivo mi všetko vysvetlila a s jej pomocou som pochopila, prečo sa mi deje to, čo sa mi deje. Dozvedela som sa, ktoré orgány potrebujem posilniť a postupne sme začali s liečbou nastavenou na mieru. Ďakujem za to, že za moje chyby a prešľapy ma nikdy neodsúdila, vždy s vami komunikuje s úžasným nastavením. Kedykoľvek som ju oslovila, vždy ochotne, trpezlivo a milo na moje nekonečné otázky odpovedala. Veľa zdravotných problémov sa mi už zlepšilo a verím, že postupne zvíťazím aj nad ostatnými. Dovolím si tvrdiť, že to boli najlepšie investované peniaze a dostala som novú šancu na život. Pani Adrianu vrelo odporúčam. Takých ľudí na zemi veľmi málo.